Ahojte, moje meno je Lenka Augustinová. Som veľmi rada, že spolu s Biedkou Černou sme sem dnes mohli za vami prísť a porozprávať vám niečo o pohybovom aparáte a ľudskom tele ako takom. Sme z Kinisy. Kinisy je fyzioterapeutické centrum v Horných Počernicích. Venujeme sa najmä rôznym poruchám pohybového aparátu, liečbe bolestí pohybového aparátu. Môžu k nám prísť v podstate klientela od 5 rokov až do nekonečna. Príjmame pacientov a klientov, ktorí sa venujú amatérskym športom, profesionálnych športovcov a taktiež takou veľkou oblasťou našej klientely je aj ženská fyzioterapia. To znamená, navštíviť nás môžu ženy, ktoré chcú otehotnieť, prípadne ženy, ktoré už sú tehotné a majú nejaké bolesti pohybového aparátu alebo sa chcú len naučiť správne cvičiť a podporiť ten pohybový systém ako prípravu na pôrod. No a potom samozrejme aj ženy po pôrode. Budeme radi, ak si niečo z tých dnešných prednášok odnesiete. Tie prednášky budú rôzne. Ako prvú by sme si ukázali prednášku o kóre, čiže hlbokom stabilizačnom systéme. Ďalej si tam ukážeme prezentáciu o ramení, o nejakých najčastejších chybách cvičení ramenného pletenca a ramenných kĺbov. Taktiež si povieme niečo o osovom aparáte, o hrudnom koše, napriamení, o správnom dýchaní a potom samozrejme niečo aj o koleni a v poslednej prednáške sa budeme venovať statickému a dynamickému stretchingu. Takže toľko asi na úvod a začali by sme s prvou prezentáciou. Tá prvá prezentácia, ako som už spomínala, sa bude venovať kóru, teda trupovej stabilizácii. Budeme si vysvetľovať nejaké základné anatómie svalov trupu, iba naozaj, že z čoho sa asi tak približne ten trup skladá, čo tam nájdeme, čo je vlastne súčasťou toho hlbokého stabilizačného systému a prečo je tak dôležité s ním pracovať. Že jednou z príčin práve bolesti chrbta môže byť práve oslabený hlboký stabilizačný systém. A ukážeme si rôzne cviky na precvičenie kóru, či už na chrbte, na štyroch. Ukážeme si aj, ako správne stáť, aké sú najčastejšie v podstate chyby v tom držaní tela v stoji a najčastejšie chyby pri cvičení. Nakoniec si povieme niečo o tom, ako by sme mali naaktivovať a ako to celé môžeme v podstate zavzať do tých bežných denných činností, čiže ako zdvíhať predmety, ako si uľaviť behom dňa, behom úplne takých tých najbežnejších činností, ktoré robievame. Takže tu na tomto slajde by som vám rada ukázala len taký základ, čo to vlastne ten core je. Každý to nazýva inak, niekto to nazýva válec, niekto hlboký stabilizačný systém, svalový korzet, core, ale všetko je to úplne to isté. Je to vlastne nejaký pevný rám toho tela, ktorý nám zabezpečí potom pohyb končatín. Bez toho rámu by ten pohyb končatín nebol možný. Vezmeme si napríklad situáciu, idem si zobrať šálku, napiť sa kávy. Už to, aby som tú šálku mohla zobrať a napiť sa, už predtým, ako to vôbec urobím, je dôležité, aby sa nám ten kór zapol. A je zaujímavé, že ten kór sa zapne dokonca častokrát už len pri myšlienke na daný pohyb. Takže naozaj sa nám zapája vlastne stále, ani o tom nevieme. Ide len o to, že nie vždy je to zapojenie úplne ideálne. To si dneska určite ukážeme. Takže na obrázku môžete vidieť svaly trupu, svaly brucha. Veľa ľudí si myslí, že ten core je iba o tom posilovať brušné svaly, posilovať brušnú stenu, čo nie je pravda. My vždy chceme posilovať ten hlboký stabilizačný systém ako celok. A tam si práve aj vysvetlíme, že súčasťou toho stabilizačného systému nie sú iba brušné svaly, tie sú vlastne len z tej prednej strany. Je to hlboký priečný brušný sval, ale vlastne to víko česky, alebo teda ten horný uzáver, tam tvorí bránica. Bránica je jednak dýchový orgán, ale má aj dôležitú stabilizačnú funkciu. Zo spodu sú tam svaly panvového dna, ktoré vlastne zadržia ten tlak bránice, to si ešte budeme vysvetľovať. A zo zadnej strany máme hlboké svaly chrbta. Sú také kratučké segmentálne svaly, ktoré prebiehajú od jedného stavčeka k druhému, ale sú veľmi podstatné zasa pre tú stabilizáciu a nemôžeme ich vynechať. Toto všetko nám potom zabezpečí to, čo vidíme na tom obrázku vpravo. To je ten modrý válec, to je ten modrý balón, ktorý sa tam vlastne vytvorí a je regulovaný práve všetkými tými svalmi okolo.
Takže prešli by sme plynule k tomu, čo je vlastne tá bránica, na čo nám slúži. Ako som už spomínala, je to jednak hlavný dýchací sval, ale my dnes v rámci tejto prezentácie si ukážeme hlavne a najmä jej stabilizačnú funkciu. Bietka nám potom v prezentácii o hrudnom koši a dýchaní vysvetlí jej funkciu respiračnú. Takže na ľavom obrázku môžeme vidieť ideálnu situáciu, ideálne zapojenie bránice, kedy tá bránica v tej stabilizácii, to znamená napríklad, keď zvýšime nejak to svalové napätie, niečo cvičíme, tak klesne dolu niekoľko centimetrov, zatlačí na vnútrobrušné orgány a práve okolo musia zareagovať svaly, jednak chrbta, brucha, panvového dna, aby sa ten tlak udržal, aby sa to brucho nerozliezlo do strán, ľudovo povedané. Takže tu vidíme, že sa krásne oploštila, zišla dolu, tie spodné rebrá sa rozvinuli do strán a predozadne. A zase na obrázku vpravo môžeme vidieť potom situáciu takého neideálneho zapojenia svalov brucha. Väčšinou to býva práve vtedy, keď človek pri tom spevnení zatiahne brucho dovnútra, hrudník vyjde smerom hore, tá bránica miesto toho, aby klesla, tak sa vlastne vytiahne ešte viacej hore a takto sa stiahne a zostane taká krčovitá. Už tam nie je tá možnosť toho rozvoja hrudníka, tej masáže tých vnútrobrušných orgánov, čiže potom nám vylezú aj spodné rebrá, to si budeme ukazovať aj prakticky. Takže bránica má veľmi dôležitú funkciu v udržiavaní toho vnútrobrušného tlaku. A čo to vlastne ten vnútrobrušný tlak je? Tak je to akási koordinovaná aktivita všetkých tých svalov okolo, ako som už spomínala. A čo to vlastne robí? Ona vytvorí, alebo ten vnútrobrušný tlak potom vytvorí dokonalú oporu pre chrbticu. To znamená, na chrbte si môžeme predstaviť, že tie stavce, medzistavcové platničky sa krásne dekompresujú, teda uvoľnia. Zrazu je tam priestor na tie štruktúry, ktoré sa tam nachádzajú a práve veľmi často pri poruchách v oblasti chrbtice môžeme nachádzať to, že tá platnička je niekde utlačená a potom vznikajú z toho práve tie bolesti chrbta. No a tu je taký pekný príklad ešte na plechovke s tým, že vľavo môžete vidieť, ako to vyzerá, keď zatlačíme na plechovku z hora aj z dola a tá plechovka má v sebe ten ideálny vnútrobrušný tlak, to môžeme nazvať, tak sa nestlačí. Drží pevne, je stabilná. Zatiaľ, čo na tej plechovke vpravo môžeme vidieť situáciu, kedy ten vnútrobrušný tlak tam nie je vyvinutý správne a pri tlaku z hora aj z dola, ak tam potom zatlačíme, je to fragilné, je to také neisté a veľmi často môže dôjsť teda k nejakému skrúteniu, poškodeniu tej plechovky. Takže to je len taká ukážka, praktický príklad, aby ste si to vedeli predstaviť. Takže tu je tá cesta k tomu, ako tú správnu trupovú stabilizáciu docieliť. Jednak je to nejakým ideálnym nastavením tej chrbtice, to znamená napriamením. Iba v napriamení môžeme správne vytvoriť vnútrobrušný tlak. Ak máme situácie, že to napriamenie nám tam chýba, tak zrazu máme aj tú bránicu, aj pánvu rozpojenú a už tam ten vnútrobrušný tlak nemôže vzniknúť úplne ideálne. Takže čo je preto dôležité, je svalová koordinácia. To už sme spomínali, je to svalová koordinácia všetkých tých hráčov, ktorí sa tam nachádzajú v oblasti toho svalového korzetu. Nie je to iba bránica, ale je to aj pánvové dno, je to aj predná brušná stena, je to aj zadná chrbtová stena. Takže všetko to musí spolu hrať, aby tam vlastne nedošlo k tomu, že sa to rozpojí, že niekde hrá nejaký hráč na úkor iného hráča. Tak, zapojenie bránice, samozrejme to už sme si vysvetľovali a potom k čomu vlastne dôjde, je to vytvorenie vnútrobrušného tlaku, ktoré je kľúčové a môžeme bez problémov potom čokoľvek vlastne s takýmto správnym zapojením aj cvičiť. To si budeme ukazovať o chvíľku. Tu ešte na tomto obrázku je taký veľmi častý príklad nejakého neideálneho držania tela, či už stojí v sede alebo v hociakej polohe. Je to tzv. Syndrom roztvorených nožničiek. Budeme si to za chvíľku ukazovať aj na bietke prakticky. Len aby ste videli možno tie štruktúry, že vidíme, že je tam jednak prehnutie driekovej chrbtice s výrazným zvýšením tlakovej záťaže v oblasti tej driekovej chrbtice a medzistavcových priestorov. Brušná stena je povolená, celý ten hrudník vyliezol hore, pánva smeruje dolu a je tam potom presne taký ako obraz roztvorenia. Takže teraz by sme pomaličky prešli k nejakým ukážkám najčastejších chýb v držaní tela v stoji a potom si ukážeme aj jednotlivé cviky.
Ak máte možnosť, budeme radi, keď si to, čo si tu teraz budeme ukazovať spolu, rovno skúsite s nami, takže kľudne si stupnite bokom k zrkadlu a pozrite sa na nejaké celkové držanie vášho tela a skúste si ho potom spolu s nami kľudne hneď nastaviť a upraviť. Takže, my sme sa bavili o tom syndróme otvorených nožničiek, poďme si ho ukázať. Vietka to krásne znázorňuje. Vidíme teda rozpojený hrudník voči trupu, voči panve, kedy hrudník nám smeruje hore, panva smeruje dolu, drieková chrbtica je prehnutá, máme výrazne tzv. Nádychové postavenie hrudníka, kedy tam prominujú spodné rebrá, hlava je v miernom záklone, ešte väčšinou aj ramená sú takto predsunuté. Takže to je taký prvý, najčastejší typ. Druhá veľmi častá chyba, tak, je také zavesenie sa, ako keby, kedy ten človek má panvu trošičku viacej vpredu, hrudník za panvou, hrudník opäť smeruje trošičku hore, panva dolu, čiže je tam zasa roztvorenie toho trupu a už v tomto postavení takmer nie je možné vlastne nejakú ideálnu trupovú stabilizáciu urobiť, vytvoriť tam nejaký vnútrobrušný tlak. Takže teraz si ukážeme si to na mne, ako by sme ideálne si mohli tú trupovú stabilizáciu v stoji nastaviť. Takže kľudne sa postavte z boku k tomu zrkadlu, vyskúšajte si teda obe polohy tej panvy, my chceme teda niečo medzi tým a to je tzv. Neutrálna poloha panvy, kedy hrudník je presne nad panvou a brucho je také zrazu kompaktné, to znamená, nie sú tam žiadne hory doly, nie je tam žiadna preliačenina, nie je vtiahnutý pupok, to je dôležité povedať, to je častá chyba, že pupok je vtiahnutý a pozerá smerom hore. Takže uvoľnená v podstate brušná stena alebo rovnomerne napätá, napriamená chrbtica, celá drieková chrbtica. Niekedy pomáha si malinko pokrčiť kolená, aby ste si lepšie nastavili tú panvu. Nemá tam samozrejme zasa toto, ale len si ich trošku odomknúť. Nemá tam to úplné zamknutie tých kolien. Takže malinko odomknuté kolena, napriamenie. Hlava je v predĺžení chrbtice, široké ramená. Takže takto nejako by mal vyzerať správny stoj. Kľudne si to teda skúšajte. A do toho samozrejme si môžete potom skúšať aj predýchnuť správne. Budeme si to teda ukazovať ešte aj v ďalšej prednáške o dýchaní, ale už tu si môžete zasa v stoji vyskúšať, že ten nádych by mal ísť až úplne dolu do triesiel, ale dostať sa aj dozadu do chrbta, až ako keby tesne na tie bedrové kĺby, do panvového dna, do tej oblasti malej panvy. Čiže v tom správnom nádychu sa nám rozvinú tie spodné rebrá všetkými smermi a takisto aj brúško sa nám rozvinie všetkými smermi. Ten nádych nejde len do pupka. Takže to si tam kľudne skúste v tom stoji. A teraz by sme prešli do pozície na chrbte, kde si už ukážeme nejaké najčastejšie chyby v posilovaní brušných svalov. Chcete dokoukat toto video? Přihlaste se do online programu Fitnut Akademie o výživě a cvičení. A tady je video, které vám celé studium představí. Oslovila jsem největší odborníky na výživu a fitness Česka a Slovenska a vytvořila online akademii, která vás naučí všechno podstatné, ať už chcete zdravě jíst nebo třeba cvičit. Nečekejte žádnou suchou teorii. Naučíte se třeba, po jakých potravinách a proč sáhnout v obchodě. Budete si umět sestavit zdravý jídelníček nebo počítat kalorie. A zjistíte, jak správně dýchat při cvičení nebo jak si sestavit vlastní efektivní trénink. Studijní program toho nabízí opravdu spoustu. Čeká na vás přes 2000 minut videolekcí, ve kterých si přijdou na své jak začátečníci, tak i zcela pokročilí studenti. Lektoři jsou opravdu zkušení speakři, kteří dokážou látku podat zajímavě a hlavně prakticky. Fitnut Akademii můžete studovat online z pohodlí domova. Přihlásit se můžete kdykoliv. Stačí si jen vybrat, zda chcete studovat Fitness Akademii, Nutri Akademii nebo rovnou obě dvě a přihlásit se. Přístup do studentské sekce získáte ihned po zaplacení školného a můžete se pustit do studia. Přístup do akademie máte na 6 měsíců. Průměrně zabere naše studium, tedy obou programů, 2 až 3 měsíce. Tempo si určujete úplně sami. Můžete tedy být za měsíc hotový, anebo si to na půl roku protáhnout a pouštět si lekce třeba jen o víkendu. Pořadí, v jakém si pouštíte lekce, je úplně na vás. Jakmile máte hotovo, odškrtnete si příslušnou lekci a můžete jít dál nebo se k lekci kdykoliv vracet. Celá akademie obsahuje 56 lekcí od 28 lektorů. V Nutri Akademii se budeme bavit o kritickém myšlení ve výživě, základních makronutrientech, nejvíce diskutovaných potravinách nebo mýtech ve výživě.
Podíváme se na to, jak funguje počítání kalorií, nejrůznější výživové styly nebo výživa v silových sportech. Nebudou chybět ani praktické tipy na sestavení jídelníčku, povídání o poruchách příjmu potravy nebo o tom, jak se orientovat ve studiích o výživě. Fitness Akademie zase nabídne základy anatomie a ukázky správného či chybného provádění základních cviků. Vysvětlíme si, jak funguje energetický výdej, povíme si o svalových disbalancích nebo hlubokém stabilizačním systému. Vyzkoušíte si, jak uvolnit hrudník nebo jak zdravě sedět v práci. Dozvíte se o zásadách silového tréninku či vývojové kineziologie a tréninku s vlastní váhou. Nebude chybět ani lekce o důležitosti správně nastaveného příjmu či zdravých návycích a motivaci. Jako perličky jsme si připravili i lekce zaměřené na běžce nebo ty, kteří se chtějí starat o své zdraví a předcházet pohybem a zdravou stravou kardiovaskulárním onemocněním. K online studiu získáte také pracovní sešit, který si můžete vytisknout a využívat jako kreativní pomůcku ke studiu. Je plný praktických úkolů, které vám pomohou si látku lépe zapamatovat. Na konci studia vás čeká závěrečný test. Nebojte se žádného zkoušení jako ve škole. Otázky jsou dělané formou ABCD nebo ano ne a prověří spíš to, jak jste pochopili látku jako celek a zda umíte pracovat s informacemi. Pokud test úspěšně zvládnete, získáte certifikát. Bude to doklad o tom, že jste absolvovali studium od těch nejpovolanějších odborníků a máte ve výživě a cvičení opravdu přehled. Fitness Akademie je investice do vašeho vzdělání, ale hlavně zdraví. Jednou oceníte, že jste se o své tělo dobře starali a že si umíte zdravě nakoupit, uvařit, že zdravě cvičíte, nabíráte svaly nebo třeba hubnete. Tak už neváhejte a běžte se přihlásit. Lektoři už se na vás těší a já slibuju, že nebudete litovat.